skladať tovar. Tak som si našiel dobré zamestnanie, nie? Počkaj, ale ty si umelec, ty takisto. Jaký ja som umelec, keď neznám na nič. Veľký. Si veľký umelec. Ja? Tele roky žiť zo švekruša, to je také umenie, že až... Žiť zo švekru je umenie. Čalab dolu. Chceš povedať, že jak boli švekre, nastúpil do Teska? No... Ináč vám musím povedať môj zažitok, jak to začalo. Si zoberte, že ja som takoj na druhý deň nastúpil do Teska a to nebola sranda. Lebo jak som nastúpil, to už o 5:30 som stával. Za 5-6 som sa identifikoval. O 9:00 me už našli. Sám riaditeľ prišiel za mnou, ktorý chlopec, ešte doteraz vás hľadá celá firma. A ktorým, pán riaditeľ, aspoň vidíte, jak je v dnešných časoch ťažko nájsť dobroho robotníka. Keby me našiel aspoň o 9:30, tak by som mal ešte nárok na stravný listok. Perší deň roboce, lačný domu. No a potom už sa budem chváliť, lebo me čekali 2 roky som bol zaprazdnený. Co si bol? Zaprazdnený. To co to? Lebo každý kolo mne bol zaneprázdnený. Zaneprázdnený, hej. A ja som mal kedy, som nerobil nikde. Si zoberte, to je ináč, to je nové slovo v slovníku pravopis slovenského jazyka, lebo keď je takto zaneprázdnený, tak to musí byť aj zaprazdnený. No a až po 2 rokoch me objavila v jednom nemenovanom obchodnom reťazci Lidl jedna babuľka. Znáte, co je babuľka? Babuľka je bábka o bakuľke. Hej, ide oproti mne autori. To si ty, hutorista Vilko Kalman nepáli. Čujete tú funkciu? Hutorista. Ja som v šoku ostal, autorím berem. Lebo poznáme humoristov, zabávačov, šášov, bavičov a zrazu funkcia hutorista. Stand-upista. Stand-upista nemôžem byť, bo ja som stand-upiec. No. Nebudem na šedzáci piť, bo to dluší. No a čiže znamená, že ja som toto funkciu zobral.